Šošovička, rážok, fazula, ty ste boli tetka Zula. Bola som ja na vodičku, budem variť šošovičku. Čau, ľudia, môj nová dneska sú to nová videa. Dneska to bude video z Minecraft Hardcore a je to cool. Inak hrám na 1.20, nepýtajte sa ma, ako som dostal tento zadný, to je asi taký bug, takže poďme na to. Ideme si vytvoriť hardcore svet, napíšeme tam hardcore, ak umres, tak umres, wow, xd. No, už sa mi to tam nezmyslí, nevadí. Dobre, ideme. Šošovička, rážok, fazula, ty ste boli tetka Zula. Dobre. Dobre, toto je dobrý spawn, Dobre. Ideme zobrať také drevo. Tu je oak. Zoberaj si oak. Šošovička, rážok, fazula, ty ste boli tetka Zula. Bola som ja na vodičku, budem variť šošovičku. Bola som ja na vodičku, budem variť šošovičku. Bum. Dobre. Zabijeme si pár tu sliepok. Vieš sa trafiť? Dobre. Ideme ešte na ďalšiu. Dobre. Je tu ešte takto? Nie. Nezdá sa mi to. Ideme tam do cave, jak som videl správne. Tam je cave. Ideme tam. Dobre. Aha, Technoblade. Teraz všetci milovníci prasiat, tak si zatvorte oči. Nice. Ja mám dačo nastavené, čo sa mi nepáči. Jasne. Dobre, sú tu aj ovce, takže si môžeme urobiť posteľ. Pozrite sa, tam hore je ten... Toto nemôžem povedať, ale... Tam je on. Ešte zabijame pár prasat, neviem. Ešte tu si jedna, posledná. A ideme do tej cavey a ideme naťažiť. Tu je ešte milión, na teba kašlem. Teba tam nechám, lebo ešte by ma zavreli. Ak sa nevrátim, tak zavolajte políciu, že nech ma prídu nájsť, ok? Šošovička, rážok, fazula, ty ste boli tetka Zula. Bola som ja na vodičku, budem variť šošovičku. Bola som ja na vodičku, budem variť šošovičku. Zjedzte ma, vlčky, zjedzte, už ma moja milá nechce. Utrite si, vlčky, zuby, už ma moja milá ľúbi. Utrite si, vlčky, zuby, už ma moja milá ľúbi. Alebo ma zatvárajte, lebo ja mám chlapcov ráda, to je na... Pome.
Teraz keby som spadol, tak by som ukončil video. Hej. Ahoj, dobrá. Tu je dačo není. Musíme nájsť ešte takáto kejvku, lebo táto sa mi páčila. Poďme. O, lama! Kravy? Ja viem aké kravy zapazdujú. Takže v pohode. Potentý bé! Opravte ma dole v komentároch, ak som vydal taký zvuk zle. Šošovička, hrášok, fazula, kde ste boli tetka Zula? Bola som ja na vodičku, budem variť šošovičku. Bola som ja na vodičku, budem variť šošovičku. Zjedzte ma vlčky, zjedzte, už ma moja milá nechce. Skoro som tam umrel. Oh, yeah. Toto sa nám bude hodiť. Vidím tam veľa, ktoré sú už dorastené. Takže ideme. Au. Ideme. Poďme. Pozbierame si túto úrodu krásnu. To je krása. To je čistá fantázia. Nice. Toto si zoberám. Dúfam, že ma nikto nevidel. Krásna úroda, jej. Čistá fantázia. Dobre, ešte je tu dačo? Au. Ne, to isté. Je tu taká úroda, to je čistá fantázia. Dobre. Ahoj, ovce. Tu už nič není, čo? To není čistá fantázia. Dobre, ukáž. Čo máte tu také zaujímavé, pani villagery, alebo pani villagerky? Oh, hello. Ruby. Yeah. No, wow. Kam to zoberám? Keby dačo? Dobre. Ukáž. Ty máš červené oči. Toto sa mi nepáči. Idem preč. Už príliš agresívny. Agresívny chalan. Bú. Vy máte červené oči, ja sa bojím. Sa ne tak pozeráš tým výrazom. To je extra neseká. Ruby! Máme Ruby! Yes. Aj keď neviem, čo to je, ale Ruby máme. To je čistá fantázia. Dobre, ukáž. Ne? Tu úroda. Tu si požičiam. Tu je Brad Pitt. Dobre, ešte tam som dole videl dačo, takže prejdeme sa. Vidíte, tam dole je jeden ešte house. Takže ideme dole. Vajíčko. Čo spravíme s vajíčkom? Nič. Pozbieram vajíčka, si budem môcť potom urobiť koláč. Wow. Ide dačo? Nebude, tam dole, tam nejdem, bojím sa. Nepôjdem tam, ale takedy jasne. Máš dačo, chalan? Nemáš. Pôj na teba.
Koľko potrebujeme vajec, keď chceme spraviť? Ja neviem, ako to tam povie. Keď chceme spraviť koláč, áno, presne. Počkaj. Hneď sa spýtam. Hey Google. How many eggs do I need to make a cake? These came back from a search. Štyri. Takže potrebujeme 4 vajca. Nepotrebujeme v Minecrafte, je to menej. Dobre, ahoj villageri. Uvidíme sa na druhej strane. Nezval to trošku divne? Asi nie, no. Nevadí, to jedno. Dobre, budeme potrebovať mlieko. Už máme koľko? Máme 8, nice. Pripravím. Dobre. Tu ďalšia? Pane Bože. Dobre. Spíme. A ideme do druhej village. What do you have here? Salam alaikum. Salam alaikum alaikum. Poďme. Ideme sa popozerať, čo tu majú zaujímavé. Melóny! To je čistá fantázia. Dobre. Koľko máme melónov? Pozriem sa hneď. 60 melónov, to je super. Tam není nič. To je hack, ktorý ma naučil Wow, yeah. Toto sa mi bude hodiť. Pozerajte sa na to drip. Hej, ideme zima na hlavu. Yes, sir. Máme už aj toto. Dobre ho pred. Ideme sem hore. Vy ste ešte bohatší ako tí druhí. To si dokážu dovoliť takéto postavené domy na... Neviem, ako sa tom povie. No určite nie oni. Drip, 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 drip. Drip, grip, ip. Turip, ip, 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 ip. No tam teraz už je nikto. Vždy. Guten Morgen! Hello, I don't want this, so goodbye. Dosť ešte, 53. To mi úplne stačí. Idem si po teba, Fixi. Lebo on za 2 diely musel urobiť full iron, to možno stihneme ešte teraz.
Toľko mám, 25. Dobre. Možno aj no. Ale ideme ešte chvíľu pobehnúť. Dobre ľudia, máme full iron za jednu epizódu a uvidíme sa o druhej možno o 2 dní. Čaute.